Už v povojnovom období bolo potrebné podporiť záujem o knihy a ich čítanie a tak na počesť prvého slovenského kolportéra kníh Mateja Hrebendu vznikol Marec mesiac knihy. Pracovníci Mestskej knižnice pripravujú počas celého roka viaceré zaujímavé podujatia. Marec je výnimočným mesiacom pre toto zariadenie a práve v tento mesiac navštívili túto inštitúciu žiaci základných škôl, aby sa dozvedeli niečo nové o knihách, respektíve o spisovateľoch. Pretože teraz sa celé Slovensko zameriava na 190. výročie Pavla Emanuela Dobšinského, tak mám prichystaný taký krátky prierez jeho životom a tvorbou a chcela by som deťom hlavne ukázať Drienčany, kde pôsobil 40 rokov ako evanjelický farár a táto dedinka má prichystané všelijaké atrakcie pre ľudí aj zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. Sú tam slnečné hodiny, potom rôzne rozprávkové postavy vytesané do dreva. A už len keď vystúpia z autobusu napríklad, tak ich čaká Ježibaba. Je to spravená ako autobusová zastávka. A Ježibaba podopiera svojim hrbom celú tú zastávku. Aby tieto znalosti neabsolvovali školáci pasívnym spôsobom, sa pričinilo spoločné riešenie krížovky. Ktorá karta má najvyššiu hodnotu, napríklad v sedmovej? S-ko. Nakoniec krížovku žiaci vyriešili a zistili, o čom bola tajnička. No bola o tom, kde sa narodil Pavol Dobšinský a kde a kde to bolo? V Slavošovce. Žiaci školského klubu Deti Stonožka pri základnej škole Eleny Maroty Šoltesovej sa potom z úst pani knihovničky dozvedeli podrobnosti o živote a tvorbe Pavla Dobšinského a po hodine sa skončila ich návšteva Mestskej knižnice pri príležitosti Mesiaca knihy. Čo teba najviac dnes zaujalo? Tie knihy, čo písal pán Dobšinský. A našiel si tam aj takú, ktorú poznáš? Ani nie. To nevadí, veď v budúcnosti sa táto skutočnosť určite zmení. V ten istý týždeň navštívili Krupinský knihostánok pri rovnakej príležitosti aj žiaci základnej školy s materskou školou v Senohrade. Nakoľko marec je mesiac knihy na počest teda Mateja Hrebendu a vlastne tento rok nám to tak aj výborne vyšlo, 16. marca je aj výročie narodenia Pavla Dobšinského, tak sme sa rozhodli navštíviť Mestskú knižnicu práve v Krupine. Vieš, prečo ste dnes prišli do knižnice? Áno, lebo sa narodil Pavol Dobšinský dneska. Celý tento mesiac má také zvláštne pomenovanie. Mesiac knih. A poznáš aj nejakú povesť alebo rozprávku o tohto zberateľa? Najmladší s bratrou. A o čom to je? Jeden rybár išiel zbierať ryby, ale nechytil žiadnu, ale vytiahol vajce. Jedno bolo väčšie ako druhé a vyhliahol sa stade 12 bratov. Ako to skončilo? Že ten najmladší si zobral princeznú za manželku. Senohradčania mali oproti Krupinčanom pripravených viacero úloh. Čo ste robili? Krížovky. A čo ste s tými krížovkami museli robiť? Hádať, aké ešte napísal knihy. A vedeli ste? Áno. Čo ti robilo najväčšie problémy? Rímske čísla. Prečo? Lebo to je ťažké. Na školách sa počas tohto mesiaca pripravujú viaceré tematické podujatia. Rozprávame sa o knihách, čítame si a družne kreslíme. No. Potešiteľným zistením je, že Mestská knižnica sa nebráni ani návšteva mimo krupinských čitateľov, čo potvrdil aj tento mesiac, kedy sa hlavne školopovinní čitatelia vo väčšej miere zúčastňovali podujatí, ktoré tu boli pre nich pripravované. Deti už teraz menej čítajú, ale ja si myslím, že keď do detí hustíme celý rok alebo roky už napríklad Hansa Christiana Andersena, je to dánsky rozprávkár, tak ja preferujem takú teóriu, že v prvom rade musia poznať slovenské rozprávky a myslím si, že Dobšinský tie rozprávky písal na takej úrovni ako aj Hans Christian Andersen a kto iný by mal byť hrdý na slovenského rozprávkára ako slovenské deti.